Batože, ty si myslíš, že takto je na teba zvedavý? No mňa? Tak asi nie. Hlavne, že si ty sám na seba zvedavý. No to som. No, povedz, jak to bolo. Prečo si to vymyslel? Tento podcast? No, lebo ma nikto nezavolal do svojho. To ty si chcel byť? No, ja som chcel rozprávať. Lebo ja rád rozprávam. A nenašiel sa nikto taký blázon, čo by bol ochotný mi dať mikrofón pred ústa. Tak som si povedal, že si ho dám sám. A čo ťa k tomu viedlo, prosím ťa? Čo ma Málo k tomu podcastov viedlo? je na Slovensku. Není, ale ako hovorí jeden môj známy, a môžem ho už nazvať možno aj kamarát, snad sa neurazí. Mišo, neuraz sa. Mišo, neuraz sa. Tak vieš, že podcast má už každý, kto má dieru v riti. A tak som si povedal, však vlastne ja mám dieru v riti, tak prečo nemám podcast? Tak som tu. Dobre, a prečo som tu ja? Lebo tiež máš dieru v riti. A tiež nemám podcast. A tiež nemáš podcast. Hej. Asi vlastne bola posledná z dierou v riti a bez podcastu. No. Takže preto si tu. Nie, vieš, prečo si tu? No. Ty so mnou, lebo my sa parádne doplňame. Aha. Jak Riť a Šerbel. Presne tak. Len už teraz, že kto je kto. Vieš. Ja Kto Riť. je čo? Ty si Riť, ja som Šerbel. Dobre. Či? Môže byť. A môže byť aj pes na oko. Môže byť aj pes na oko. Vieš, keď som bola malá, to som si predstavovala psa na oko. Hej, no však je to presne preto tu si, aby si bola na smiech. Ja? Hej. Nie, ty si tu. Budeme mať roli, dobre? Že ty tu budeš za tú peknú, budeš tu za múdru. A ty tu budeš tiež. A ja tu budem tiež, lebo je to ešte jeden mikrofón, aby nebol prázdny. Tak tu budem tiež, dobre? Sedí. A I'm all in. Si all in, sa teším sa to. A bude tu s nami ešte niekto? Pán produkčný. Pán produkčný, dobre. A tým zatiaľ nemáme. No a počúvaj, a že o čom to teda má byť? Bude to... Ja neviem, či to ja nepoviem lepšie, ako ty. No tak to povedz. Tak vieš, vymyslela som názov. No, však... Ani si ma nepochválil. Zatiaľ to je jediné dobre, čo si zrobila. No, fakt? No. A ty čo si zrobil? Ja som ťa tu pozval. Vybavil si štúdio, to je pravda. No. Cipana. To som vymyslela. Nie, že by ma osvietilo, len ty si nič lepšie nevymyslel. Hej. A tebe sa to páčilo? Sa to páčilo. A už keď som to porozprával doľava, doprava, tak každý bol taký, že fíha, že to je dobrý. Fíha, Cipana. Ale ináč, keď pri mne nie si, tak ja hovorím, že som ja vymyslel ten názov. Nie. Ale teraz to už budú všetci vedieť. Už to budú všetci. Všetci tí dvaja diváci, ktorí budeme mať. Všetci, ktorým si to hovoril. Všetci, ktorým som to hovoril. A chceš niečo povedať viac o Cipana? Akože o slovnom spojení Cipana. Hej, neskloňuje sa to. Nečasuje, neohýba. Nečasuje nič. To je ako kiwi. Vieš, že kiwi je furt kiwi, hej. No. Aj keď mám kamoša, ktorý si myslí, že aj losos sa nesklonuje. Hej. No a má 37 rokov a stále si to myslí. Uveď príklad. Že kúpil som losos. Hej. Navaril som losos. V mrazničke máme 3 kg losos. Vieš, a je s tým OK. Ako jediný. Takže, ale toto nie je ten prípad. Cipana je... Ako iné slovo. Je to ako iné slovo. Je to ako iný slovenský vulgarizmus. Čo si? Ktorý, to nehovor. No ja ho nepoviem, ale je to ten, čo sa začína na je a končí na bať. Že tiež ho vieš dať do rôznych pozícií a stále má význam. Iný význam. No iný, ale má význam. A vieš ho stále používať a každý vie, o čom rozprávaš. A to Cipana je tiež také, že Cipana, dobrý je. Cipana, neverím, že je zazia. Cipana, som taký rád, že mne sa to stalo. Cipana, prečo sa to stalo? Cipana, aj ty? Cipana, aký som rád. Cipana, neuveríš, čo sa mi stalo. Takže... To posledné sa mi tiež páči. Cipana, neuveríš, čo sa mi stalo, lebo to je vlastne to, na čom to chceme postaviť, že poďme si rozprávať príbehy. Najprv tvoj, potom môj a potom, keď takto sa ešte nájde a bude chcieť nám porozprávať príbeh, bude to fajn. A takých obyčajných ľudí, jak sme my dvaja. Obyčajných není dobré spojenie. Nie. Lebo čo?
Lebo Igor? Lebo Igor, hej. To je pravda. A kto už má teraz Igor? Počúvaj, možno sa takto ešte nájde. Jeho žena, jeho deti. No, tak to hej, ale No. vieš. Dobre, no tak keď nepovieš obyčajný, tak jaký? Bežný. Bežný. No, tá bežný. Bežný Taký, čo občan. Beha. Bežný občan, no určite. Štandardný. Štandardný občan. No dobre, no tak budeš štandardný občan. Takže takí, čo sa nedostali do iných podcastov, ani do telky, ani do rozhlasu, tak takí môžu prísť do nášho podcastu a povedať svoj neobyčajný príbeh. Čo neobyčajný príbeh môže byť? To dobre znie? Neobyčajný je dobré. Hej. Ale môžu povedať, čo chcú. A vlastne Pri horšom to vystriháme. To bude cipána príbeh. Hej. Ale vieš, prečo to chcem robiť na bežných ľuďoch. Štandardných. A štandardných. Neštandardnom štáte. Lebo všetky tie tisíce podcastov, ktoré na Slovensku máme, každý ide za tou dokonalosťou, že nech to je pekné, nech je to tip-top, nič tam nechýba, nič tam nekází a realizačný tím. A veď sme sa minulé o tom bavili, že Peťa mala nejaký status, či niečo také, že post na LinkedIne. Pozdravujeme ťa, Peťka. Post na LinkedIne mala, že akože podcasty neprežijú. Presne tak, že veľa podcastov neprežije. A ja si myslím, že to je preto, lebo že tie podcasty chcú byť dokonalé, chcú byť akože vyhypované a všetko. A ja vôbec nemám takú ambíciu. Ale ja mám. No dobre, tak ty teraz? si zrob svoj podcast. Dokonalý. A ja chcem, aby toto bolo také nedokonalé, také bežné, proste také jednoduché, aby aj bežní ľudia si to vypočuli bez toho, aby v tom hľadali tú dokonalosť, ale aby v tom hľadali nejaké spojenie s ich životom. Hej? Že by si povedali, že vlastne však to aj mne sa deje, že ja v tom nie som sám, že nielen ja som Dilino, ale že tu je aj ďalšie Dilino, čo sedí dokonca v štúdiu a o tom rozpráva nahlas. Hej, takže chcem, aby to bolo také... Že sa vlastne chceme s ľuďmi prepojiť sa aby chceme. sme neboli takí poddeľovaní, ako v dnešnej dobe sme a všade kopa hejtu, ale že sme stále... Chcem, aby to bolo veselé a vtipné a zabavné. Presný opak teba. Preto ťa tu mám, že keď to bude príliš vtipné a zabavné, tak aby si to negovala trošku. Môžeš sa na to spoľahnúť. Hej, robíš to dobre. Lebo my sme, vieš, že keby sme išli my dvaja k moru, no, tak... to sa nikdy nestane. Tak ty ležíš na nafúkovačke. Presne a tak. takto sa necháš unášať vlnami a plávaš, kam to pôjde. No, to je môj život, hej. Môj život je na nafúkovačke. A môj život je v neoprene s kyslíkovou bombou na chrbte. V morskom bahne, nie? Tak kde. Ale vieš, viac uvidíš. Rybičky, korytnačky. Chápeš? Hej, ale ja budem spokojnejší. To nikdy nevieš. Pre každého je dačo iné. Tak zistíme. Tak ja ti robím to pozorovanie spodných vôd. Super. Ty si taký môj sonar. Hej. Takže ideme na to? Poďme na to. Super. Cipana. Cipana. Je to tu.